Povedzte mi, čo v slovenčine rozumieme pod širokým E? A ako by ste napísali široké E? Široké E? Ja napísať. No na šírku, by som to rozťahol v počítači. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Asi žiadny, neviem. Prečo? To asi nemá nikto vo vlajke. Nie. Odkiaľ poznáme figový list? Eva a Adam sa s ním zakrývali svoju imunitu. Imunitu? No tak nejak. Čo robí človek, ktorý sa asimiluje? Potí sa. Ja podľa seba viem, lebo som mladý a ja když sa milujem, tak sa potím. No. Na ktorej svetovej strane vychádza slnko a na ktorej zapadá? No na východe vychádza, na západe zapadá. To som vymyslel minule, nevedeli určiť, že kde sa nachádzajú na planéte. A mňa to napadlo, že ráno vyjde slnko, pozriem sa, tam je západ, tam, kde vyjde slnko, nie východ, a tam, kde zapadne, je západ. A oproti je juh a za chrbátom je sever. Toto ma minulo napadlo, no, ako to určiť. Si prišiel teraz. Nie, na to som neprišiel teraz, na to som prišiel už v minulosti. Lebo kde je východ, tam je východ, kde je západ, tam je západ. Oproti napredku človeka je juh a na zadku je sever. To ma napadlo minule, že takto sa to dá určiť. Keď ťa niekto posadí do nejakého lesa, uprostred dňa nesvieti slnko, tak ako to určíš? No, musím si počkať na východ slnka. Keď tam bude zima? Tak budem... Zamrzneš do rána. Nezamrznem, lebo som otužilý. Vysvetlite, prečo má február takedy 28 dní a niekedy 29. Viete, nad tým som rozmýšľal, prečo by napríklad nemohol mať 31 dní marec. Keď ich má. Alebo apríl. Viete, nad tým tak koľkokrát sedím, dumám, samozrejme na kávu nemám, na pivo tiež nemám, takže dumám a prečo by napríklad, vidíte, a už sme u toho prázdniny, hej? Teraz máme prázdniny, prečo by deti nemohli mať o deň dlhšie prázdniny? Júl alebo august, 32 dní. No a čo ten krátky február, na čo mu to rušiť? Nech si je krátky, ako je. Prečo by sme mu to rušili?